Vítajte na našej predajni v Martine v obchodnom centre Campo di Martin. Na našej predajni nájdete široký výber postelí a matracov z kolekcie White a White Exclusive. Dizajnom určite zaujme elegantná posteľ Gemini, nádherná Francesca Lux s ohnutým čelom, určite neprehliadnete ani rombus v poťahovej látke Riviera alebo posteľ Vega v poťahovej látke Bison. V ponuke máme nadštandardný výber látok v rôznych farbách a materiáloch, elegantné kreslá, ktoré zaujmú svojím dizajnom, a more doplnkov do vašich spální, ako sú vankúše, paplóny, chrániče na matrace, deky a mnoho ďalšieho. Tešíme sa na vašu návštevu, radi vám so všetkým poradíme a vyberieme ten správny produkt pre vás.